Len tie kalórie, akože za mňa, ja som mávala kedysi. Stále mám s týmito vecami dosť problémy. Takže sa ospravedlňujem, aj keď v priebehu týždňa niekedy nedojem dezert, to neznamená, že mi nechutí. Netuším, aký môže mať na tý problém, pretože sme sa v podstate teraz oznámili, ale možno nám ho prezradí. Dobre, vieš to rozvinúť, alebo nechceš moc o tom hovoriť? Je 24-7, či sa ukladám do postele, či si sadám, to, čo sa tu popravujem a to sa to lepší. Myslím na to, koľko toho zjem, ako to zjem a ako budem potom vyzerať na šaty, na obrysy. Skrátka, mám s tým problém, súvisí to s poruchami príjmu potravy, nehanbím sa za to. Trošku ma to šokovalo, ale pri prvej kritike od nej som si aj myslel, že niečím trpí. Podľa mňa niektorí lidi chcú byť trošku aj litovaní, hej? A to stačí jedno slovo a už sa to s niečím asociuje. Rozumiem. A ja s tým ráno vstávam a večer si s tým líham spať. Odkedy som sa presťahovala od rodičov, tak to mierne zlepšilo, ale on to jednoducho stále kolíše a som si vedomá toho, že už nikdy nebudem schopná normálne sa stravovať a vnímať samu seba. Ešte ti, ja iba k tomuto chcem povedať ešte, že vôbec sa nepozeraj na to, ako sa na teba pozerajú ostatní, ale cíť sa len sama v sebe dobre. A vôbec ťa nemusí trápiť to, či ti niekde niečo vytrča, lebo a čo si to ty? Povedala by som to takto, zrkadlá sa v mojom dome nenachádzajú. Presne tak, ja mám až zimoprievaky v týchto akože stavoch, lebo ja som mala bola keď 20 kg nadvahu, tak ja trošku viem predstaviť, že o čom. Som hrdá na seba ako na človeka, že som sa dokázala predniesť nad určité komplexy a dokážem hovoriť o týchto mojich problémoch. Natálie, mi je ľúto, lebo viem sa trošku cítiť do tej kože, keď niekto musí proste riešiť kalórie, stravu a celkovo. Ak to zvládne, tak klobúk dole.